Som Lukáš Grešo zo stránky tenavody.sk a v tomto návode budeme pokračovať v sekcii selektory, čiže budeme sa hrať s tým, ako označiť špeciálny, náš presne povedaný element tak, ako chceme, čiže aby sme si ho nejak vedeli odlíšiť. Teraz sa vhrajme do roli nejakého obchodu, alebo teda nejakého kvázi admina, nejakého elektronického obchodu a povedzme si, že máme našu stránku. Na našej stránke máme, predávame nejaký tovar, či nejaké notebooky, grafiky a teraz si chceme povedať, že predávame aj nový akciový tovar, čiže máme akciové notebooky, akciové pyžama a akciové grafiky. No a chceme tento akciový tovar v menu odlíšiť nejakým spôsobom, aby proste bol pre zákazníka pútavejší. Poďme sa do tohto žiť, čiže jednoduché menu si vytvoríme pomocou príkazu UL a všetky položky menu sa vždy vytvárajú, alebo teda často sa vytvárajú pomocou, vždy sa vytvárajú pomocou UL. Ale menu nemusí byť zostrojené pomocou UL, ale môže byť aj pomocou OL. Čiže vytvorme si nejaké menu. No a tu by sme napísali akciový tovar, notebooky a grafiky, Takže naša stránka sa zmenila na nejaký akciový tovar, notebooky a grafiky. V súčasnosti funguje tzv. Link building, sa vytvára, aby stránky mali lepšie odkazy a proste, aby Google to lepšie vyhľadal, tak je dobré do priamého odkazu uviesť nosné kľúčové slová. Čiže keby sme chceli akciový tovar, tak keby sme boli v tej sekcii, tak by sme mali náš obchod, čiže pre mňa localhost, lomeno akcia. Alebo keď sme boli v sekcii notebooky, tak by sme boli lomeno notebooky. Prakticky každý internetový obchod v súčasnosti to už tak má. Čiže ako to zabezpečíme? Čiže to by znamenalo, že do našich atribútov href uvedieme o čo sa nám jedná. Čiže dáme lomitko, notebooky, lomitko, grafiky. No a teraz klikneme na náš akciový tovar a už sme náš obchod lomeno akcia. A tu by sme mali nejaký akciový tovar lomeno notebooky, grafiky. Ako teda odlíšiť náš akciový tovar? Jednoducho by sme vedeli pridať novú klasu a v tej klase by sme povedali napríklad akcia a pomocou akcia by sme tento tovar odlíšili, napríklad color red. Ale tento spôsob musíme si uvážiť v hlave, že čo vlastne tento spôsob robí. Pridávame nové HTML, čiže pridávame, aby sme toto spravili v našom e-shope, čo je zložitý redakčný systém, by sme museli ovládať, ako ten redakčný systém funguje. Nie každý redakčný systém, čiže nie každý internetový obchod dokáže len tak ku hociakej kategórii pridať len tak klasu. Čiže aby sme pridali novú triedu, by sme museli zasahovať do PHP kódu a podobne. Ale my to prakticky nechceme, lebo sa do toho nevyznáme a chceme to ultra rýchlo a efektívne. Čiže na to, aby sme to spravili ultra rýchlo, nám stačí jednoduchý jeden CSS príkaz a tento príkaz je tzv. Attribute selector, čiže aby sme označili atribúty v našom, najprv si povedzme, že chceme označiť našu linku, čiže linku označíme klasicky Ačkom. Keďže chceme označiť daný selektor, čiže daný atribút, čiže vlastnosť v rámci tej linky, použijeme hranaté zátvorky. No a teraz už iba ktorú tú vlastnosť chceme, čiže chceme vlastnosť href a teraz chceme v nej označiť text akcia. No a existuje veľa znamienok, alebo teda veľa príkazov, ktoré označujú špecifický
čo vlastne sa ide diať. Čiže my chceme označiť presne text akcia, takže dáme iba rovná sa. Čiže každé A s atribútom href, ktorého text je akcia, nech má color red. Refreshneme stránku a vidíme, že dosiahli sme náš daný efekt. Bez zásahu do HTML, či bez zásahu do PHP, bez zásahu do zložitého redakčného systému. Jednoduchým CSS príkazom. A čo ak teraz si povieme, že uvážime si hlbšie a teraz zistíme, že veď ale náš akciový tovar nie je len akcia, ale väčšinou sa skladá aj z ďalších podkategórií, a to napríklad akciové notebooky, akciové grafiky a napríklad akciové pyžama. Čiže akciový, to si môžem skopírovať. Akciové pyžama. Akciové graf notebooky. Akciové grafiky. Dosiahli sme nové položku menu. Nové podmenu, akože, ktoré som napísal zle. UL, aha. Aj toto menu nemá uzatváranie, ani toto, sorry. No, dostali sme nové podmenu, ale celé to podmenu je akciové a predsa to nie je zvýraznené. Koreň problému je v tom, že my sme tu napísali, že označ každý, ktorého text presne sa rovná lomeno akcia, ale tento text už nie je presne rovný. Dodali sme tam niečo iné. A tak môžeme si povedať, že nie je presne rovný, ale s hviezdičkou označ všetky, ktorých sa nachádza. Hviezdička znamená, keď pridáme hviezdičku, nie je sa exaktne rovná, ale v ktorých sa nachádza slovíčko lomeno akcia. A tak teraz refreshneme stránku a vidíme, že akciové pyžama a všetko je vyhighlightované a pomocou jednoduchého príkazu, ktorý sme trošičku modifikovali. No a problém by mohol nastať ten, že keby sme tento príkaz ešte zjednodušili, že nedáme tam lomeno akcia, ale dáme tam iba akcia, refreshneme stránku, stále to funguje a povedzme si, že dojdeme do situácie, že by sme mali nejakú hru napríklad, alebo neviem čo, a tá hra by sa volala Gameloft akcia 3. Super špeciálna striedačka, neviem čo to je. Galoft akcia 3. Super hra. Hej. A pravdepodobne odkaz by bol nejako s podtržníkmi alebo s minuskami. A prídeme k tomu, že Galoft akcia 3, super hra, tiež je označená červeným A. Hoď to není akciový tovar, ale obsahuje to slovíčko akcia. A preto je možné, alebo teda vhodné použiť iný zo selektorov, a to je striežka. To znamená, že každý tovar, ktorý atribút začína lomítko akcia. Čiže tento začína a podobne. Čiže by sme odstránili ten problém veľmi jednoducho. Áno, dalo by sa to odstrániť aj tým, že by sme tam predtým dali lomítko akcia, ale chcel som demonstrovať použitie ďalšieho, a to selektoru striežka, čiže to je každý, ktorý začína s týmto textom. Čiže môžeme si to dosumarizovať. Rovná sa je označenie presného textu, čiže len tohto. Striežka znamená označenie len toho, ktorý začína tým. Čiže môžeme si to odlíšiť, že dali by sme lomeno akcia lomeno a uvideli by sme, že nám označí len tieto stredné. Lebo iba tie začínajú takým textom. Tento už ten text neobsahuje. A
hviezdička je označiť všetkých, ktoré obsahujú ten text. Čiže keď odstraním to lomítko, tak dostávame sa do toho problému, že nám to označí aj tú hru, lebo tá hra má to slovíčko niekde v strede. OK, existuje veľa takýchto selektorov. Pokojne si to prejdi na V3Schools. Attribute selektory, je ich spústa, nauč sa to používať, je to super brilantná vec, ktorá sa v takých pikoškách ako toto zíde ako soľ. Takže ahoj.